Elektrinu by sme mali dať spraviť odborníkovi. Veď na čo? Veď susedov Ferko to robí lacnejšie. Na čo platiť viac? Ferko to spraví za polovicu. Len aby sme to potom neolutovali. Nebojte sa, to je nič, mám to za chvíľu hotové. Ferko od suseda nastupuje. Je si istý, čo robí? Jasné, tých pár káblikov, to je jednoduché. Čo to bolo? Ferko? To sa občas stáva. Chceli sme ušetriť. A teraz budeme platiť dvakrát. Na elektrine sa neoplatí šetriť. Borga Company, obráťte sa na odborníkov.